Už 20 rokov pomáhajú narcisi onkologickým pacientom. Aj dnes Slovensko zošotlo. Po mnohých mestách chodili dobrovoľníci a zbierali ľubovoľné sumy. Výťažok pôjde na boj proti rakovine. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie počet novozistených prípadov rakoviny najbližších 20 rokov stúpne o 70%. To znamená 24 miliónov nových prípadov ročne. Preto aj výťažok tohtoročnej zbierky pôjde aj na prevenciu. Je to len o tom, aby si ľudia uvedomili, že to naozaj nie je zanedbateľná vec a svojmu zdraviu sa treba venovať. Do zbierky sa dnes zapojilo 16 000 dobrovoľníkov. Na deň narcisov sa nezabudlo ani v Košiciach. Žltý kvet dnes dobil hruď väčšiny návštevníkov hlavnej ulice. Na každej oblasti je nejaká skupinka, tak napriek tomu sa vždycky nájdú nejakí ľudia, ktorí si ten narcis ešte kúpia. Skupinky dobrovoľníkov, ktorí sa rozhodli vyzbierať finančné prostriedky na pomoc onkologickým pacientom, sú po celom Slovensku. V našom hlavnom meste si jedna zobrala na pomoc malé šteniatko Mexi. Taký marketingový ťah. Priláka veľa ľudí. Za posledných 19 rokov sa vyzbieralo viac ako 10 miliónov eur. Peniaze idú na psychosociálnu pomoc, napríklad relaxačné pobyty pacientov, na výskum či zabezpečenie potrieb. Do pokladničiek dnes hádzali peniaze všetky vekové kategórie. Myslíte si, že takáto zbierka má zmysel? No, bohužiaľ, u nás asi už len tie zbierky. Chorých je veľa a peňazí málo. Kuriozitou dnešného dňa bola aj táto historická električka, na ktorú povešali 10 000 narcisov. Zdobíme to od včerajška, samozrejme, ale narcisi museli dojsť skorej, už týždeň nám nakvitajú, aby boli v tomto stave. V neposlednom rade je však tento deň venovaný tým, ktorí s rakovinou zápasia. Dnešný deň vnímajú naozaj veľmi pozitívne, veľa pre nich znamená, pretože tú podporu cítia a dáva im silu bojovať ďalej. Regionálne štáby a Henrieta Hajtová, televízia Markíza.